Kultúrparku sa začína 37. ročník Košického zlatého pokladu. Gudrov iba ja tu. Michaela Martikánová, poďme sa tešiť. Poďme sa tešiť s maličkosti, že svieti slnko a padá. Bara a divý vodopád. Telo keď unavené mám, na vrem spásu nachádzam. Skupina Volium a Bolo to dávno. Ja viem, ty vieš. Jana Krištof-Lehocká, Zázrak to spraví. Stanislava Spišiaková, Ja sa hojím. Preklínaj ma, karaj ma, očka menom mu daj ma, ja sa hojím, a hojím, a hojím, až sa zahojím. Skupina Čiara a Sen. Každú noc a každý deň vystaví mu na to účet, pomôž mi zastaviť sen. Sanchez Amsterdam a Motýle. Ty! Nič lepšie mi nenapadá. Skupina Blue Zodiac a Návyková. Piesne Návyková zanecháva prázdny priestor. Salome Bindová a Snívam. Nič nechcem skrývať, skrývať, skrývať. Skupina Echosféry a piese Návod. Návod mám, nikdy nepoviem, kde ho môžete nájsť. Hudba z mesta, skupina Freja, nech sa páči. Veľký aplauz pre kapelu Vidiek. Na treťom mieste sme sa rozhodli, že sa umiestnila skupina Blue Zodiac s piesňou Návyková. Druhé miesto. Pieseň Ja sa hojím, Stanislava Spišiaková. Stanislava Spišiaková, druhé miesto. Sanchez Amsterdam, víťaz Košického zlatého pokladu. Bravo! Som to nečakal. Možno ešte to tretie tak trošku, ale potom už ako išli hore na to pódium, tak už sme vzadu vedeli, že je to tam a naozaj tá euforia bola veľká. Keď sa hovorí, že prvý dojem je možné urobiť iba raz, tak tí, ktorí dneska sú v tej prvej trojke, tak je úplne jedno, kto je prvý, druhý, tretí, všetci traja tam patria a na tých troch sme sa zhodli. A potom už robiť tie rozdiely, že toto dva, toto jeden, toto tri, to je ťažko. Aktuálny ročník a považujem za naozaj úspešný, už aj preto, že 236 piesní bolo prihlásených, to je naozaj rekord v histórii súťaže. A veľmi sa teším, že Rádio Slovensko tomu necháva priestor, lebo títo mladí muzikanti potrebujú priestor na prezentáciu a propagáciu a vlastne to je zmyslom nášho snaženia dať šancu mladým novým tváram. Rádio Slovensko.